Hod oštepom všetci dobre poznáte. A čo tak hod pneumatikou? Presnosť a odhad budú v tomto prípade vysoko potrebné. Dokážete hodiť pneumatiku tak, aby ste ju trafili tam, kam treba? A dokážete tak urobiť na stanovenú vzdialenosť? Len na jeden jediný pokus? OK, v tomto prípade vám dáme výnimočne pokusy 2, no netrafenie prvého vás bude stať čas, netrafenie druhého si budete musieť s úsmevom a radosťou odangličákovať. Cieľom prekážky je ľubovoľným spôsobom v rámci bezpečnosti odhodiť pneumatiku a trafiť na presne určené miesto. V tomto prípade potrebujete prehodiť pneumatiku cez stĺpy. Nebojte sa, ako som hovoril, na zdolanie tejto prekážky máte výnimočne 2 pokusy. Takže nádych, výdych a idete na to. Ide o penalizačnú prekážku pre verzie OCR Profi a OCR Training, kde za jej nezdolanie zaplatíte angličákmi. Vo verzii Fun si môžete kľudne hádzať pneumatiku aj celý deň, až dokým nezačneme baliť prekážky. Tešíme sa na vás, angličáci.